Ahojky, dnes je taký zaujímavý deň, lebo všetky deti chodia do školy s kvetinkami a čokoládou. Áno, dnes bolo vysvedčenie. Deti prídu do školy, s úsmevom dostanú vysvedčenie a idú domov. Lenže také ľahké to není. Prídete do školy, musíte pol hodinu stáť vonku. Slnko na vás svieti. Pred vami buď stojí nejaký prepadlík, siedmaci, šiestaci, alebo nejaká pani učiteľka, takže nič nevidíte. Ďalej musíte počúvať pani riaditeľku hymnu. Potom prídete do triedy, pani učiteľka rozpráva o žiakoch, o ich problémoch a potom príde tá časť, keď deti ďakujú pani učiteľke. Áno, samozrejme, ja som si nič nenapísala, takže v škole som sa rozhodla, že prídem pred tabulu a poďakujem sa. Samozrejme, ako to vždy začína. Ďakujem pani učiteľke za tento skvelý školský rok, veľmi ste mi pomohli a tak ďalej. No, tak ja som si to povedala a išla som do zušky, kde som mala hrať na flaute a recitovať. Áno, v tom vedre som mala ísť ešte do zušky. Našťastie potom sme išli s kamarátkou na zmrzlinu. Teším sa, lebo teraz už budem šiestačka. A navyše 2 mesiace prázdniny, takže super. Do komentáru mi môžete napísať, koľkatý ročník budete a aké vysvedčenie ste mali. Ja sa s vami lúčim a ahojky.